nám Otec povedal tajomstvo skrze svojho Syna Ježiša, skôr než odišiel a zomrel. Že náš Otec má aj iné deti, ktoré s nami nevyrastali, ktoré s nami neslavili Vianoce, ku ktorým sme nechodili na pomlásku, ktoré nás nenavštevovali cez naše výročia. A tie deti bývajú všade tam, kde točú ľudské srdcia. A povedal nám ešte aj jednu vec, že tie deti, mnohé to nevedia, že sú našimi bratmi a sestrami. Niektorí to tušia. Niektorí niekde tam, hlboko v srdci, majú v sebe vedomie, že ten človek predo mnou je môj brat a moja sestra, pretože nás spája niekto tam hore nad nami. Ale mnohí to nevedia. Nie kvôli tomu, že sú zlí, ale pretože prežili mnohé zlé. Nie kvôli tomu, že sú neschopní, ale pretože mnohí sa k ním správali ako neschopní. Nie kvôli tomu, že by nevedeli milovať, ale pretože od mnohých pocítili, čo to je nenávisť, hnev a neprijatie. A Boh nám poslal takýchto misionárov. A aj z nás chce urobiť takýchto misionárov. Nie ako Cyrila a Metoda, ale svojským spôsobom. Dnes ti povedal tajomstvo, máš bratov a máš sestry. A dopovedal aj inú vetu. Nie každý to vie, že si jeho bratom a že si jeho sestrou. Ale ty to vieš, pretože máš Otca v nebesiach. Cirkev to vie. Cirkev to vie, lebo jej to povedal Ježiš Kristus. A beda nám, ak sa k druhým budeme správať, ako keby neboli našimi bratmi a našimi sestrami. Pretože vtedy by sme zapreli svojho Otca, ktorý je na nebesiach. I jeho Syna, ktorý vycedil do poslednej kvapky svoju krv, aby nám mohol toto tajomstvo povedať. Preto misiou cirkvi v dnešnom svete je láska, nie zbranie. Je prijatie, nie zmena ústavy. Je snaha pochopiť toho druhého, nie ho zaškatulkovať do katechizmu katolíckej cirkvi. Je snaha sadnúť si s ním za jeden stôl a nedať mu pocítiť, že ty ku nám nepatríš. Je snaha otvoriť náruč, nie stavať múry. Neviem, či sa nám to úplne podarilo.